To nám povedal, ja neviem, či to Kolárov bol, nám to zavolali, či by išlo, to bolo ale celé. easy. Ja neviem, čo to Igor je. nám to povedal na Štefána za stolom. A oni mu volali, neviem, či mu volali. Ja tiež neviem. Ja som mu hneď povedal, hovorím Igor, úplne triezvo som mu povedal, hovorím Igor, No, lebo že Ciger povedal jednu vec. Ciger povedal, že dobre, že on by do toho išiel, ale že sa bojí reakcie trenčianskeho publika. A ja mu hovorím, Igor, ale objektívne, hovorím, áno, nech sa kurva bojí, a v zápäti som mu dodal, má sa do piče čoho? No, lebo naposledy, keď tu hral, Má sa do piče čoho? Pretože je to Žid, je to mamrt, zapredaný, skurvený syn, ktorý pohrdol klubom, ktorý mu dal všetko, ktorého vyrástol, ktorý odišiel do veľkej mláky, ktorý mu nič nevrátil a stal sa z neho zapredaná líška, zmrt, ktorému širokému oblízal jeho chudobný bratislavský kokot. A my teraz mu máme za to dať čo i len 100 eur trenčanských? Nie. Nie, ja však... Oni oslovili jeho a ešte koho? No, tak veľmi zle oslovili. Lebo chcel Oremusa. Áno, Oremus si vypýta 10 000, nie? To by Klemens kurva musel žrať piškoty a chlorovú vodu piť. Keby zaplatili Oremusa. A ešte jedného toho Vítkovičana, toho motáka. Není žiadny moták. Tak sa volá, nie? Tak moták. Trličík trénuje Pardubice, na tým neuvažuje, vôbec. No, oni sa... Ale Ciger sem nemôže dojsť, on nemôže pri zahranici okresu. Však on pôjde chytať na vodovku ryby, zase tam napadnú, jak minulé leto. Tam dostal takú na piču, sa aj nepochválil v médiách. Takú mu tam dali na piču. To sa bude chváliť v médiách, áno. Však áno, ale vidíš, on sám musel uznať závodné, že tam nemôže chodiť už do nášho okresu. Že tam není host. Ciger není tréner do piče. Ale to je jedno. Áno, však máš pravdu, není tréner, ale on nemôže už zo svojej pozície, zo svojej histórie vkročiť na náš štadión. On tam jednoducho môže, ale nebude nikdy vítaný. Nemôže čakať, že ho tam privítame, že mu budeme dávať červený koberec a spievať na ňo ódy. Odjebe 1-2 zápasy a budú také popevky sa kričať, že aj Ružičkovi bude oné citlina brneť z toho, že konečne nie na ňo. Ale že vidíš, Žizdimu by nevadilo, keby tu trénoval Ciger. To je... Nevadilo, Muco má v tom pravdu, čo hovorí. Ja to beriem, že aká je situácia na piči teraz, že niekoho tu treba. No ešte viac by bolo na piču, keby prišiel trénovať Ciger. No. A nehovorí práve o jeho, a Igor mi povedal, že ho oslovili. A na kerú piču ho oslovovali? Tak to sa nedá na kerú piču ho oslovili? To bola strata času, strata financií, strata telefónneho čísla, 4,50 máš za minútu hovoru dneska, Ciger má inú linku, ako má Oli Kolár, no to bola úplná škoda, kto to vyčísli? Aha, ešte viem, ešte jedného, toho Hostáka, hej. Áno, Hostáka vyjebali. Áno, Hosták je kapacita, ho vyjebali, včera Hostáka vyjebali z Hradca Kráľovej. Je kapacita, ale je, áno, keď ho pozeráš, on je všetko. Vyzerá objektívne, vyzerá rozumný, aj triezvo hovorí. Ale že vraj je psychopat, že nie je dobrý, no, že nie je... Andrej ho prvého, toho dal medzi prvého, ale že vraj nemal na neho dobré referencie. Ale počúvaj, túto biedu by mohol trénovať do piča aj opitý, on je Palo Bratranic. Alebo Roman Končík. Aha, ten ide. Trénuje? Netrénuješ, ako on. To nebol taký Trenčan možno, keby mal Ačko. A však on bol Trenčan, najmladší. Keby neukradol v Amerike tí voňavky. No to bola pičovina, a to rozoberali zrazu. To bol taký talent chlapci vtedy, keď on... Keby on... Á, ťažko poviem, jak to bolo. Neviem, no, možno áno, možno nie. Vieš, túto chalani jednoduchý, za zavretého, spoza opolní išli tam. Ťažko povedať, možno ujebal, možno nie, možno našeli, ale... Neviem, no a jednoducho dostal stop do pičia, ten stop ho tak obrovsky pribrzdil, to bol obrovský talent. 20 na drese mal, Roman Konček. Chlapci, keď vyrovnal prvý zápas proti Švédom na 4-4, Lillehammer strelol z prvej z pravého kruhu. To si už nepamätáte, čo? Pamätáme si to, pamätáme. Pamätáme, keby to bolo niečo. Že? Kde je to za štvrtom, ty vole? Však on to hovoril, že to bol jeho životný gól vtedy v tom rozhovore. Áno? No, to